Jedovia žijú v sne. V sne, ktorý podľa nich snívajú všetci. Ak na Jedája zaútočíš so zbraňou, zlyháš. Ani oceľ či laser ich neohrozia. Ale Akolita zabíja bez zbrane. A Akolita zabije aj ten sen. Posledných pár dní bolo ťažkých. Sociálne siete žili releaseom Akolity a na povrch vychádzalo strašne veľa zlých indícií toho, že tento seriál je predurčený ku skaze. Videá z rozhovorov, kde jedna z postáv nepozná základné piliere sveta a hovorí, že hviezdu smrti zničil Anakin. Well, Anakin just killed a whole Death Star. How many people died on that? OK, však čo? Čerto viem, iba sa pomýlil. Dvakrát. But if you can't look and see that Anakin blowing up the Death Star possibly killed millions and millions of people, I'm gonna get in trouble for saying this right now. You should just shut up. Toto ale ešte nie sú veľké obavy, lebo však to, že hráte v nejakom univerze, neznamená, že musíte ovládať každú drobnosť zo sveta. Ale ak idete predstavovať niečo, čo má jednu z najviac toxických fandomov, akákoľvek chyba je vám hneď hodená do tváre. Hneď potom začali vychádzať info o tom, že v rozhovore režisérka a hlavná postava označujú Akolitu ako gayest Star Wars. A C-3PO je gay a R2 je lesba. It's pretty gay, let's be honest. People have told me that it's the gayest Star Wars, and I frankly... You're offended? Into it. No. Telling me with a straight face that C-3PO is straight. They're a couple. That's what I think. But this is more outward. I think it's canon that R2-D2 is a lesbian. Oh, interesting. Yeah. Huh. Ask Filoni. Okay. Ask for Can you one. imagine? Yeah, talk. A ja som nikdy nečakal, že toto budem písať do searchbaru. Ale sme tu. Ďalšie veci sú tie, že je problém pre niektorých ľudí, že medzi Jedimi nie sú bieli muži a sama herečka Amandla Stenberg, dúfam, že som to vyslovil správne, sa vyjadrila, že plač bielých ľudí je zámer. Well, I mean, white people crying actually was the goal. V tomto boji však nie je nikto víťaz. Všetky strany sú totálne na hlavu padnuté a mimo. Toxická fanbase, výroky tvorcov, čo sú mimo misu a všetko toto dokopy ma skôr odrádzalo pozrieť tento nový počin z ďalekej galaxie. Nie, že by ma odradil nejaký tweet a nejaké info, že Force, teda sila, bude mať teraz pohlavie, alebo to, že oheň vo vesmíre nemôže horieť ako táborak, ale skôr to, že tieto spory ma vyčerpávajú. A ak je okolo z niečoho takýto šťavnatý beef a rozdieluje to na dve strany, som z toho trošku smutný. Dvakrát, keď je to niečo, čo mám fakt rád. Hviezdne vojny boli pre mňa vždy útekom. Boli tu zlé projekty, dobré projekty, zlé projekty, ktoré sa stali dobrými a Star Wars ma vždy vytiahlo z diania okolo mňa. Ale teraz mám ísť pozerať show a v hlave mi idú tieto výkriky fanúšikov z jedného spektra a tvorcovia, čo prilievajú do ohňa benzín. Predtým všetkým som mal v nový seriál Akolita obrovskú nádej. Príbeh odohrávajúci sa pred 100 rokmi, než sa začal písať príbeh Skywalkerovcov, doba, keď sa Sithovia dostávali k moci a rád začína pomaly pukať v základoch. To znie super, nie? Ja osobne som bral Akolitu ako úvod do Star Wars ľuďom, čo ten deň nepoznajú. Viete, je ťažké niekomu povedať o seriáli Mandalorian a povedať mu, že predtým musí vidieť toto, vedieť, že toto robí toto, tento a toto funguje takto. Akolita mohla byť a zatiaľ je pekný vstupný bod pre niekoho, koho chcete dostať do tohto sveta, pretože nemusí vedieť absolútne nič. Možno iba to, že farebný meč dobrý, červený meč zlý, alebo práve to alebo bude pravdepodobne obkuskávať tento seriál. A preto som tomu dal šancu. Pozrel som si prvé 2 diely na Disney Plus a bol som prekvapený. Scény, prostredia, kulisy, zvuk, kostýmy. Všetko úžasné. Prvé 2 diely ukázali toho veľa. Chrámy, mesto, vesmír a nadúpanú akciu, ktorá sa viac orientuje na hand-to-hand combat, než na tasenie svetelného meča. Príbeh sa točí okolo tejto slečny, Oshi, ktorá je bývalá Jedajka odidenkyňa Rádu, ktorá teraz pracuje vo vesmíre a opravuje lode. Osha má však dvojičku,
ktorá si vybrala inú cestu, a to zabiť 4 Jedajov, ktorí niekedy navštívili jej planetu a nechali jej rodisko a blízkych zomrieť. Nechcem zachádzať do detailov, ale toto je také ľahké vysvetlenie. Jej majstra nechávajú pod rúškou tajomstva, ale ak to funguje ako vždy, trúfam si povedať, že temný pán bude niekto, koho sme už videli na obrazovke a bude to skrytý Jedi, alebo je to Oša. To je taká moja divoká predstava. V prvých častiach sme videli aj mnoho Jedajov a trojicu hlavných. Sola, Jarda a Jackie. A pravdepodobne nás ešte veľa postav čaká. Plus sme aj dostali glimpse na droida, ktorý za chvíľu obletí všetky hračkárstva a bude mať vlastné Lego, a to pomocník Oši, RoboPager Pip. Celkovo mám dobrý dojem z prvých častí a určite by som ich odporúčal pozrieť. Aj keď už na Twitteri strašia, že v tretej časti sa začne shitstorm. Uvidíme. Podľa mňa Disney trošku nevedie dobrým smerom ten Star Wars, ale to, čo dokazuje komunita, teda fanbase a toxickí boomery, čo za našich čias bol lepší Star Wars, je to proste hrozné, kde to teraz úplne smerujú do úplne nezmyselných rovín. Podľa mňa je strašná hlúposť zahadzovať niečo takéto do koša, predtým, než sa to naozaj rozbehne. A preto dajte tomu aspoň šancu, lebo práve toto môže otvoriť dvere iným príbehom z Hviezdnych vojen a dostať nás tam, kde to ešte nepoznáme. A aby som to len nechválil, akolitu považujem aj trošku za nebezpečenstvo, lebo pokladá lore kamene, z ktorých môžu spraviť už existujúcim kanon médiám úplnú galibu, teda pohromu. Nebudem sa tváriť, že som nezačul leak, že Force vytvorili čarodejnice na nejakom ostrove a vlastne dali aj identitu, čiže to bude tá Force. Ale čo s tým spravím, je, že môžem si iba ponadávať, poviem si, že to je hlúposť, ale nebudem teraz ukazovať prstom a hovoriť, že Ježiš, vy ste to do***ali. Teda, budem pravdepodobne, ale aj tak s tým nič nespravím a radšej vytesním, že toto existuje, tak ako som vytesnil niektoré veci v Star Wars, ako sa rozšilo a píše na Twitter, že za toto uvidíte, toto není dobré. V kutiku duše sa trošku bojím, že tieto informácie sú pravda, ale čo s tým spravím? Ale na druhú stranu si hovorím, že ľudia si nájdu hocičo, aby mohli niečo občať. Získať fame na tom, že niečo fakt nenávidíš a niečo hejtuje, že je teraz strašne populárne a myslím si, že veľa ľudí by išlo za tú rovinu, že si budú aj vymýšľať. Čiže dúfam, že tieto moje strachy nebudú naplnené a všetko dopadne dobre, lebo Akolita má fakt super našľapnuté na to, aby to bol kvalitný seriál. Ja som sa aj na svojom Instagrame pýtal ľudí, čo si myslia o tomto seriáli a zväčša sú to pozitívne ohlasy. Za čo som úprimne rád. A preto by som bol rád, ak aj vy vyjadríte svoje pocity a obavy pod toto video do komentárov, prosím. A mini novinka, ak je vám dlho a chcete si skrátiť čakanie na seriál, na mobily a Nintendo Switch taktiež vyšiel aj Star Wars Hunters. Hra, kde bojujete v arénach proti ďalším hráčom. Je to taká klasická mobilovka, čo z vás trošku chce vycúcať peniaze za skiny, ale ináč je to v pohode. To je všetko. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like a odber a nech vás sila sprevádza. Čaute.